Geológ objavil vzrušujúci objekt, ktorý spadol z nedalekého útesu, keď sa vinul cez chodník v červených útesoch Grand Canyonu. Masívny objekt bol vytrhnutý zo starodávneho skalného útvaru, ktorý obsahoval úžasné tajomstvo, ktoré sa datuje do obdobia pred miliónmi rokov. Potom, čo si geológ všimol predmet, urobil fotografiu toho, čo zistil. Pričom bol vplyv tejto jednej fotografie mimoriadny, pretože odštartovala reťaz udalostí, ktoré nepochybne zmenili poznatky, ktoré máme o Arizone a prehistorických dobách. Táto osoba sa volala Ellen Krill. Bol to geológ, ktorý začal tušiť, že narazil na jeden pozoruhodný nález. Kameň obsahuje niečo skutočne pozoruhodné, čo tu bolo ešte predtým, ako dinosauri vôbec chodili po našej Zemi. 4 roky potom, čo Ellenov dobrý priateľ Steven Rowland narazil na tento kus skaly, publikoval článok, ktorý podrobne popísal pravdu o tomto kameni a Grand Canyone. Po zverejnení týchto informácií sa Ellenov objav rýchlo stal uznávaným ako jediný svojho druhu. Pravdou však je, že tento objav bol stále skrytý, keby sa skaly nerozpadli. Grand Canyon bol miestom, kde sa sústreďovalo veľa príbehov a zatiaľ čo Ellenov objav pridáva na jeho príťažlivosti, tieto príbehy kolovali dlho predtým, ako bol kameň nájdený. História tohto miesta je stará takmer 2 miliardy rokov. Keď Grand Canyon vytváral prudké teploty a komplexné sily, spôsobil vznik vyvrelých a metamorfovaných hornín. Po tomto boli vytvorené aj sedimentálne vrstvy, avšak roklina nadobudla tvar len pred 65 miliónmi rokov. Tektonické platne pod regiónom stoja náhornú plošinu Colorado, aby sa sformovali do dnešnej podoby. Táto vysoká a plochá oblasť je vyvýšená na približne 10 000 stôp nad hladinou mora a je teraz známa ako obrovská rozloha, ktorá sa tiahne cez hranice Arizony, Colorada, Nového Mexika a Utahu. Rieka Colorado tiekla cez náhornú plošinu milióny rokov. Táto rieka unášala úlomky, ktoré unášali horninu, nachádzajúcu sa pod tečúcou vodou, čo postupne spôsobovalo klesajúcu cestu cez vyvrelé metamorfné a sedimentálne vrstvy. Ako čas plynul, rieka Colorado pokračovala v reze cez náhornú plošinu kanionu, ktorá zanechala rastúci kanion. Potom nastala séria ľadových dôb a rieka sa stala robustnejšou, pretože klíma sa stala vlhkejšou a spôsobila hĺbšie drážky v starovekej skale. To, čo je dnes známe ako Grand Canyon, je v podstate roklina, ktorú vyrila rieka Colorado. Z tohto dôvodu je Grand Canyon známy ako jeden zo 7 prírodných divov sveta. Avšak Ellenov objav len pridal na pozoruhodnej prírode Grand Canyonu. Štruktúra Grand Canyonu sa navždy mení, pretože rieka Colorado naďalej narúša náhornú plošinu Veľkého kanionu, čo znamená, že prírodný zázrak môže byť v budúcnosti ešte širší a hĺbší, než je. Nie je však jasné, ako to ovplyvní celý kanion. Ako sme už spomenuli, v Grand Canyone je veľa geologickej aktivity. Môže byť prekvapujúce počuť, že ľudia toto miesto nazývajú domovom už dlho. Ľudia prvýkrát dorazili do tejto časti Arizony v rovnakom čase ako posledná doba ľadová. Kanion momentálne víta každoročne milióny turistov, no nie sú to len turisti, ktorí cestujú k veľkolepému monumentu. Grand Canyon tiež priťahuje pozornosť mnohých vedcov vrátane Ellena Krilla. Skaly tvoriace sa v Grand Canyone sú tiež niektoré z najlepších a neslávne známych častí Grand Canyonu a sú stredobodom záujmu, pokiaľ ide o turistické momenty. Severný okraj je známy ako veže chrámu Isis, ktorý je vo výške 7000 stôp nad morom. V Grand Canyone sa uskutočnilo veľa štúdií, ale jedna z týchto štúdií úplne odporuje vzniku rokliny. Carl Corral je geológ, ktorý napísal článok vysvetľujúci svoje presvedčenie, že slávna pamiatka bola v skutočnosti oveľa mladšia ako jej počiatočný vek 70 miliónov rokov. Carl uviedol, že všetky rôzne časti tvoriace kanion majú rozdielný vek a históriu. Všetky jeho obavy sa stretli s mnohými kontroverziami, ale málo ľudí verí tejto novej teórii o formovaní Veľkého kanionu. Jedným z ďalších tajomstiev je skala, ktorú objavil Ellen. Mnohé z týchto nálezov zahŕňajú staroveké fosílie. Služby Národného parku v maji 2019 oznámili, že v jednom z odľahlých regiónov kanionu sa našla skupina fosílnych stôp. Predpokladá sa, že tieto stopy patrili štvornohému tvorovi, ktorý žil v tejto oblasti pred viac ako 280 miliónmi rokov. Keď paleontológovia dokončili štúdium týchto stôp, rýchlo si uvedomili, že tieto fosílie sú typom označenia, ktoré je bežne známe ako klinioterium. Bol to neuveriteľný objav, pretože takéto stvorenia sa nikdy predtým nenašli v podobnom prostredí púšti. Tieto fosílne stopy, ktoré boli objavené v Grand Canyone, poskytli dôležité informácie týkajúce sa paleobiológie diektomorfov. Je to preto, že sa neočakávalo, že diektomorfy budú žiť v púštnych podmienkach, pretože nemali správne úpravy, aby boli úplne nezávislé od vody. V tom istom roku tohto objavu NPS oznámila, že bude viesť svoju doteraz najväčšiu databázu obsahujúcu paleontologické údaje.
Tento zdroj je komplexným katalógom, ktorého cieľom je pomôcť verejnosti a odborníkom lepšie porozumieť tejto oblasti. Ak sa v Grand Canyone nachádzajú fosílne stopy, poskytujú dôležité informácie týkajúce sa podmienok a formácií skal tvoriacich Grand Canyon. Jeden kameň to ponúka obzvlášť, pretože je v rozpore s mnohými presvedčeniami obklopujúcimi prostredie Veľkého kanionu. Nie je žiadnym tajomstvom, že amatéri a akademici strávili 10 ročia prečesávaním Grand Canyonu v nádeji, že nájdu fosílie. Niektoré prekvapenia sú však rovnako zaujímavé. To nás privádza späť k tomu, čo Ellen našiel na jednej z turistických tras. Cesta, kde Ellen našiel svoj kameň, bola na Bright Angel chodníku, ktorý je sám o sebe dosť pôsobivý. Začína v Rockline na južnej hranici v Grand Canyon Village a tvorí asi 8 míľ chodníka. Chodník teraz vedie k niekoľkým známym skalným útvarom. Keď Ellen kráčal, zbadal balvan, ktorý ležal nedaleko chodníka. Ale keď sa pozrel na sériu zvláštnych vzorov na skale, všimol si niečo neuveriteľné. Zdroj tohto balvanu bol Ellenovi veľmi jasný. Balvan pochádzal z odkrytej časti jedného z útesov Veľkého kanionu, ktorý je bežne známy ako maniakálna formácia. Je vyrobený z vápenca a blata a prechádza celým Grand Canyonom. Je tiež súčasťou koloradskej náhornej plošiny. Nie je žiadnym tajomstvom, že Ellena zaujímalo to, čo zbadal. Rovnako ako každého iného geológa, ktorý narazil na balvan. Ellen poslal fotografiu toho, čo našiel Rolandovi, ktorý bol paleontologom na univerzite v Nevade. Po zhliadnutí obrázku mohol Roland potvrdiť Ellenove podozrenia. Príbeh sa však ešte neskončil. Trvalo ešte niekoľko rokov, kým boli odhalené autentické detaily toho, čo Ellen objavil. Roland a jeho kolegovia to neskôr zverejnili vo svojom vedeckom časopise PLOS ONE. Vďaka týmto objavom boli vedci schopní presne určiť vek stôp s neuveriteľnou presnosťou. To ukázalo, že trať sa vracala do obdobia pred viac ako 313 miliónmi rokov v období karbónu, čo spôsobilo, že trať lámala rekordy. To, čo Ellen objavil na chodníku Bright Angel, sa považuje za najstaršie fosílne stopy stavcov, aké sa kedy našli v Grand Canyone. To však nie je všetko. Odborníci si nie sú istí typom organizmov, ktorým tieto fosílie patria. Aj keď sú organizmy neznáme, odborníci sa domnievajú, že pochádzajú z určitého druhu plazov. Vďaka tomu je objav neuveriteľne výnimočný. Táto fosília je jednou z najstarších stôp na Zemi, ktorá obsahuje tvory, ktoré vrstvia vajíčka zo škrupiny, ktoré by mohli chodiť v piesočných dunách. Podľa správ sa tieto stopy údajne vytvorili v čase, keď krajina známa ako Arizona bola blízko rovníka. Potom dve prehistorické bytosti kráčali diagonálne cez Zem, ktorá je dnes známa ako úlovok formácie Mana. So všetkým, čo bolo povedané, mnohí ľudia verili, že za tieto historické stopy, ktoré boli skamenené, sú zodpovedné dve rôzne stvorenia. Mnoho ľudí si myslí, že to mohlo byť rovnaké kríženie stavcov v rôznych časoch, ale aká je pravda? Z uskutočneného výskumu je však zrejmé, že tieto dve sady vytlačkov odrážajú dve rôzne cestovné rýchlosti, čo je neuveriteľne výpovedné. Zdá sa tiež, že jeden z tvorov sa hýbal pomocou bočného sekvenčného pohybu, čo je tiež dôležité vedieť. Tieto stopy sa podarilo udržať vo vynikajúcom stave, pretože sa pravdepodobne zachovajú pomocou piesku a vody. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.